a nasleduje súbor Margareta z Malinova. Vznikol v roku 2009. Zakladajúcim vedúcim bol pán Ervin Varga a Alžbeta Šimonovičová. V súbore tancuje 74 detí v 4 skupinách vo veku od 4 do 12 rokov. Pedagogičkou a choreografkou súboru je od roku 2013 Alena Bucová, lektorkou spevu Zuzana Valíková. Vedúcou súboru je Alžbeta Šimonovičová. Mlynárovi dobre je, tak sa volá ich programové číslo, sú to hry a tance detí zo Žitného ostrova. Detský folklórny súbor Margareta z Malinova. Ale kočí kerem, ten ja píšem ďalom herem.
Takže ďakujeme súboru Margareta z Malinova. Predseda odovzdá pamätný list.